No takže čaute smradi, ja vás tu vítam pri mojom ďalšom let's play na hru Sims 3. Konečne už aj s webkou, takže ma môžete vidieť a to je asi všetko. No ale pustím sa do toho. Skončil som tak, že si Hulk navaril niečo jesť. Navaril si niečo jesť, tak čakalo za chvíľu práca, neviem, ja ho dám spať alebo nie, nedám ho spať, dám ho kopať v záhrade, nech sa úplne unaví, nech ten spánok stojí za to a nech sa nebude nudiť tam. Prvé zasadím paradajky, myslím, že to mu bude dobré na prípravu jedla a takisto to môže aj predať, takže neviem, ale skôr to budem asi predávať, uvidím, čo bude vyžadovať a čo budú ľudia požadovať a ako budem to stíhať popri práci, lebo práca za všetko strašne veľa trvá, strašne veľa zaberie, tak vidím to tak, že dám mu voľno a neviem, uvidím, čo sa stane. Dobre, ja si to zrýchlim, počkám, kým to posadí aspoň niečo tam, keďže minule som už nechcelo sa mi to už robiť. No tak posadené má, do práce je za 22 hodín, hladný nie je, ale nechce sa mi dobiť a energiu má, takže myslím, že ho môžem posať nejako zabávať, neviem, zabávať sa tu veľmi nedá, lebo má malý byt, tak neviem, pošlem ho čítať knihy, umieš sa potom vyzni. A varenie, super. Bude sa učiť variť, nie, variť už vie, ale bude sa zdokonaľovať vo varení. Myslím, že knižkami je to hádam najlepšia metóda, lebo nezaberú tak veľa a môže sa s nimi zlepšovať v postupňoch. Ako vidím, tak mi už pridala sa mi sem novú vec do schopností, čo je varenie. Čo sa na úrovni dovednosti 1, myslím, že sa dá dať na raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, na 10 stupňov. Bude to trvať strašne dlho podľa mňa, ale neviem. Už som sa zvyšil na úroveň 2, takže neviem. Zatiaľ to ide rýchlo. Neviem, podľa mňa dlho, neviem. Uvidím, takisto sa mi zlepšili aj vzťahy so susedmi, s náhodnou okoloidúcou a s kolegyňou z práce, z ktorej by som mohol zavolať, alebo ja neviem čo. Asi zavolám. No, už ho trápi hlad, tak je dosť tlstý, tak nech je lačný, nech schudne. Takisto som mu chcel kúpiť nejaký fajnový stroj na chudnutie, keď mám taký peniaz, lebo je ako hovedo a myslím, že by mu prospelo schudnúť. Už viem, kde to teraz je. Pracovňa, aha, to sú domáce aktivity. Dobre, dám mu toto. To bude stačiť. No, nech skápe od nuly a nech sa upotí do vyčerpania. Super, to mi bude vyhovovať. Ja to zrýchlim, už dovolaj s ňou. Ja to zrýchlim. Už je aj hladný, takže bojím sa, že sa mu niečo stane od hladu. Ale keď chce schudnúť, tak mal by som ho nechať aj vyhľadoviť, ale radšej ho pošlem aj. Aha, sám sa pýta, na záchod nejdeš, ale na sa ideš. Spraví si také wafle, ktoré minule nedojedol, tak ich doje. Dúfam, že mu budú chutiť také poldňové tam na svetle. Neviem, nesťažuje sa zatiaľ a pokračuješ v chudnutí. Najedol si sa fajnovo, no nech sa páči, choď makať. Čo je? Na záchod nejdeš. Nepustím ťa. Bol ešte hladný, tak mu spravím večeru. Spravím mu večeru a na vecko nejde v žiadnom prípade, lebo by to vecko vybuchlo a volať opravára nechcem. Čo je jedna vec. A druhá vec, že je unavený a za chvíľu mu začína práca, čo som nedomyslel, lebo som ho poslal cvičiť. Nevadí, spravím. No už dovar to. Ja to budem asi zrýchľovať kus. Spravím nejaký timelapse, neviem. No, už to nevydržal, nevadí.
Nevadí, on to tam pustil v spálni, to sa nepatrí. Ale nevadí, však to vyschne a... To je normálna vec. Keď nestihne, tak ho pustí v kuchyni, však to je normálna vec. Samozrejme, že sa chce ísť osprchovať, ale osprchovať ho nepustím, lebo sa ešte nenajedol. Keď sa naje, tak ho pustím sa umyť. A až potom ho pustím spať. Ale spánok zaberá strašne veľa času, tak neviem, budem asi nejaké timelapsy robiť s tým, čo zaberá veľa času, neviem. Uvidím, dobre. Ide sa umyť. To tiež chvíľku potrvá prejedený jed. Čo neviem prečo, čo zadol jeden syrový burger a wafle. To je normálne denná porcia človeka. A dám ho spať. Zajtra má, no zajtra už vlastne dneska má robotu za 12 hodín. Takže spí do 10, robota začína o 3. Mať 5 hodín k dobru môžem na čo robiť. Vidím to tak, že pôjdem zaliať záhradu, ktorá už mi krásne rastie, čo som prekvapený, že za jeden deň vyrastie tak veľa. Ale predsa je to len hra, tak no. Neposadil som šalát, ktorý neviem, či sa dá sa zasadiť, super. Sadím ho sem a dám ho starať o záhradu, čo ju bude zalievať, vytrhávať s nej burinu a to bude stačiť. A teraz som si všimol, že tu mám aj protipožiarny alarm, čo je dobrá vec. Keď začne horiť, to je niečo, lebo sám to určite nezahasí iba šťankami, ktoré už záhadne zmizli z kuchyne. Ale nevadí, spal do 10. Takže pošlem ho sadiť a stará sa o tú záhradu. Keď už je tu, tak to aj polie, vravím, dávam všetko na vysokú rýchlosť. Nech. To nie je nudné, ja viem, že to je nudné i tak, ale nie až tak strašne určite, nie. A toto čo tu nechal? No to mi asi vyhynulo, nevadí. To asi vyhynulo, už s tým nič nenarobím. Recykluj to, chlape. Ďalšia vec, čo máš tu, sú tieto noviny. Na čo to nosia, keď si to aj neprečítam do pekla? Dúfam, že sa to dá dáko zrušiť, alebo ja neviem. No, oprac to. Že za chvíľu do roboty takto uprac. No a to si prekolo nahal. Chcel som uprac to, ale odvoz tu bude proč on asi za hodinu. Však, ako za hodinu? Jaj. 13, 14, 15, dobre. Ešte stíhaš zemiaky, nestíhaš zemiaky, jablko stíhaš zasadiť. Toto jablon krásna vyrastie, bude mať jablíčka. Jablíčka čili nezasadí, nevadí. Rozinka nezasadí, rajčata. Zase rajče. Vlastne paradajku. Zasaď takú mandragoru. Zasaď... nie, nejde do roboty. Už som ho vydrbal, išiel do roboty. Ako vidím, tu sú nejaké možnosti v práci. Obchod ako obvykle, češce pracovať. Brať to v klidu, poznám si z kolegy víci, skody, pochlebovať šéfovi, vážení, dám ho trénovať varenie, nech sa zdokonaluje a hádam spraviť taký úspech a skore ho poviešia. Sme v Jamari. Vravím, táto práca tam trvá strašne dlho. Spravím z toho asi nejaký timelapse na budúce. Uvidím, teraz sa mi ešte s tým bavrať nechceli, ešte veľmi dobre neviem editovať. A... neviem. 6 čas. Je treba, aby ste práci dostali navyše a pomalili upratať. Čože? Tak ešte mám upratovať a ešte mám aj... Tak to si nemyslia vážne. Nevadí, zostanem. Obetujem sa pre dobré vzťahy s kolegmi. Dobré vzťahy, to je základ. Dobré vzťahy s kolegmi, toto s jednou známou a so susedkou, cukrárky obidve. To je hlavné tam, na tie dobré vzťahy. Len kebyže to netrvá tak dlho, mal som pracovať do 9. Pracovať bude určite dlhšie, nevadí. Unavený je, iba ide z roboty, už je unavený. Tu za celý deň sa unavil. Je zase hlavný kuchár, súťaž. Prihláste sa sebe na túto príležitosť. V žiadnom prípade, teraz mi netreba, unavený je.
pôjde pekne domov, nebude súťažiť. Predsa chceme schudnúť, nebude tam variť, súťažiť, žrať. Ale náladu nemá super, ale výkon má super. Tak, už skončil v práci, ide domov, 200 silenov, to ma povýšili, super práca. Čo tu má? Naučí sa nový recept. Dajme tomu, že naučí sa ísť plávať. V žiadnom prípade plávať nepôjde, ešte sa unaví, niečo sprátať. Dobre, to mi len to je celoživotné šťastie, za ktoré si kúpim, aby som mal tento hajzel lepšie. Je mi naplač, keď vidím tie domy tu. Ja taký maličký, takú malú garzónku tu. Nevadí, aj to príde. Vypadni domov. Chce spať, ako vidím, ale neviem. Dám mu dať čo zjesť. Je hladný. Dám mu chili, toho preberie. Dám mu chili. Kde si Johnny? No už aj domov by si mohol ísť. Čo ty na to? Daj si tu chili. No a masti domov. Tak. Pekne nastroj, posilovať. Utekaj. Čo je môj? Poď. Poď pekne domov. O polnoci z práce, kto to videl? Nevadí. Zábava. V polke tomu stačí, veď predsa je špatný ako noc. Hygiena. Poď si umyť ruky. Energia. Unavený je minus 40 nálada, čo mi tak nevadí, lebo unavený je každý z nás. Chodím unavený do školy. A nesťažujem sa. Ale poslať ho spať by nebol zlý nápad, keďže za 15 hodín mu začína práca. Dám ho aspoň spať. Zrýchlim to. Zas do 10. to kto to videl spať do 10. Aj to, že práca mu začína o 3. po obede, akože super do 9. Ale tak čo už. Potreby, energia, potreba WC, chlad, spoločenskosť, hygiena, zábava, no super. Vyspí sa za chvíľu. Nechcem ho dlho mordovať v posteli, lebo náhodou by sa ešte viac unavil z toho spania, ako spí tam. Kúpiť kvetináč, v žiadnom prípade peniaze nejde míňať na kvetináč, vyčistí si 3-krát zuby. Stačí mu raz za mesiac umyť zuby, veď Jensku si tak skoro nenájde. Sníva sa mu o čom? O novom dome. Nový dom budeš mať až keď ťa povýšia. Tedy ti spravím nejaké prekvapenie. Ťa povýšia. Sa snaž práci o tanku, hej, by si chcel zbúrať dom. Dobre, 10 hodín za chvíľu je, už stane za chvíľu. Pozerám, že je špinavý a je čas na vanu nebo sprchu. Mám len sprchu, tak asi ideme do vane. Vysmiatý 10 hodín spal, no tak super, už je vysmiatý, to je jeden. Dobre, hygiena nám rýchlo stupte. Hlad, dáme si medík, budeš šťastný z medíku. No. Dám mu aj zemiak. Mu hlava narástla. Je dosť ako svina. A masti cvičiť. Dokým neskapeš od únavy. To je jedno. Hlavne musíš schudnúť. V práci musíš byť fit. Takže makaj. Do tej 4. by mal robiť. Či cvičiť. Práca začína za 3 hodiny. Že neviem, ako to chce stihnúť, ja mu to pridám. Zas dá ako sekol, nechápem prečo. Čo sa mi teda stalo, že mi seká simík. Zlepšil sa v atletike odvoz za hodinu. No. Ďalšie to kúpiť počítač. Tomu kúpim, počítač treba. Dám ho zlepšiť v atletike, jo, super. Máme ďalšie celoživotné šťastie. Už pre nás prišiel odvoz, takže tréning mu dám finito. Kebyže nesekne, neviem prečo to zaseklo. Tak, a ideš do práce, starý môj. Ideš variť.
trénovat vážení, neustále dojem, jestliže nepůjdete požádat do práce, cvičení je lepší, jak zlepšit svoji kuchařskou. No, s ním cvičím aj vo varení, cvičím s ním aj v behu. Náladu má celkom super na to, že sa bol vypotiť a teraz sa bude potiť v práci, kúpiť tobogán, už ledva na dom, nie tobogány kupovať. Slepiť, ísť behať, zabúdaj starý, už doma pekne na páse behať. Už ako môžem vidieť, sa mi zlepšila atletika, varenie, zahradničenie, sledovaná večer restaurácie udelať nové meno, lepšiť výkonnosť zamestnaní, dajte teraz niekým na jedlo alebo pracovníkom sa zvýši. Dobre, čo? Ak to bude taká fajná ženská, tak prečo nie? Môže ísť na jedlo, bude mať ženu, bude mať deti, keď na deti veľmi skoro, ale to je jedno. No, pracuje do 9. Je strašne hladný, bude strašne hladný. A neviem, mali s ostatními malé korzijské bistro, neviem, tak ja ho pošlem do toho bystra, keď neviem, kde to bistro je vôbec. Aha, tu je sa šedovan dať vypovedť, dá si pití, ísť venku. Tam ho je zvonku, ísť s ostatními. Jared Frio, takého Fria som tam pozval, to je isto jeho sused. Dneska som si videl 150 sekúnd, to je menej ako včera. Aha, tak som mal prémium a povýšili ma, takže to je skvelé znamenie, že môže pozerať telku dneska večer. Až kým sa nájsť s ostatnými vonka, keď neviem na čo čaká. OK, starý. A má ísť do práce. A v práci iba teraz skončil. Nevadí. Pošlem ho domov. A vidím to tak, že dneska mu toto mordovanie stačilo, že sa ledva vyspal. Že mu prehá posteľ, nech to má človek, nejako zver, nejako ja. A dneska myslím, že stačilo mu to, nestačilo, dúfam, že aj vám stačilo dneska a ďakujem, že ste si to pozreli a dajte like, ak sa vám páčilo, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, napíšte koment, zdieľajte, dajte odber a to je asi všetko, čo som k tomu povedal, tak sa majte krásne.